Dobra. Jakiś nocny spot pod latarnią. Czekamy na pociąg do Warszawy. Robimy tripa. Uciekamy od złych ludzi. Z Macurem. Macur, który mamy pociąg do tego, do Wrocławia, potem się przysiadamy. O 6. Którą mamy godzinę? 4:34. Widzę nocki. No to się trochę musimy poczekać, co? Co robimy? Idziemy. Dobra. Trzeba będzie pojechać na peron. Masz hajs na bilet? Wracamy za tydzień. Keď robíš čo chceš dosť dlho a dobre, love prídu same. Mám to odskúšané. Uveril som v môj talent v roku 2002. Slavík zaobiel 2012. Pán Boh zaplať. 10 rokov práce. Ja nawet nie wiedziałem, že bielení. Milión tej ráno začína si ruch. Ide o to, čo robíš, keď nikto ťa nevidí. Od ktorej ľudia pracujú? Koľko do koreňov, toľko do koruny. Bez kríža nebolo by ani koruny. Erik, neumieš, že šlo ženili. Ročení som ja najrý. Trpezlivo staral sa on, kým stal sa veľkým, bol mu všetkým, takže bol občas niečím, ale to musí. Či sa ti to páči, má to postupnosť, jak Fibonacci Prime time. Čo má najpísať fajk? Svete bez cenzúry. Keby som chcel iba zarobiť, použijem svoj MBA. Ja chcem predriblovať moje rímy až do rapovej NBA. Prime time. Len fine flow, dám to najlepšie zo mňa. To vždy, keď dávam live show, pokým oni pijú do dna. Krv pod slzy, potom rajsnou, chod za vlastnou vášňou. Vlastnou komnatou, jak jute, učím sa u majstrov. Zámer je dôstojný, život bez umenia, hlúposť, na čo je tvor, čo netvorí. Kto chlope, tomu sa otvorí, jak hovorí múdra kniha. Inteligentný reper alias, moja odisea. Rap moja profesia, zlatý res, 1,6, moje mysterium. Žiadne kritérium, postavím impérium, postavím impérium, postavím impérium okolo môjho rímu ako Cézar. Chápeš? Rím s Y-om. Spirit za mikrofónom.